Dámy a páni, vítam vás na briefingu Inštitútu pre rozvoj Bratislavského kraja k téme nezákonnej stavby pod mostom SMP. Predčasom nás informovala okresná prokuratúra Bratislava 5 a polícia o tom, že nebol spáchaný trestný čin poškodzovania národnej kultúrnej pamiatky most SMP, ale v týchto dňoch sme dostali druhé rozhodnutie okresnej prokuratúry netrestného úseku o tom, že mestská časť a stavebník tohto čuda za nami porušil stavebný zákon tým, že použil nesprávny paragraf pri odstráňovaní stavby. To znamená to, že použil paragraf stavebného zákona, ktorý hovorí o tom, že môžete robiť nejaké udržiavace práce, po prípade záchranné práce v situácii, keď je nejaká živelná pohroma. To znamená nejaká povodeň, nejaká havária v nejakom závode, v továrni, proste kdekoľvek. Naozaj jednoducho nepredvídateľná udalosť. Samotná prokuratúra vo svojom upozornení, ktoré odoslala mestskej časti ako stavebnému úradu, upozorňuje na to, že situácia na nástupnej plošine nesplňala tieto aspekty z toho dôvodu, že ten stav bol známy minimálne z roku 2016, keď o tom hlasovali poslanci. Keď sa pozriete aj na súčasnú situáciu objektu za mňou, zistíte, že to nie sú žiadne udržiavace ani iné práce riešiace havarijný stav situácie, ale je to nová stavba. Preto ja som sa obrátil aj na stavebný úrad v Petržalke, ktorý som požiadal o informáciu, či stavebník, spoločnosť Zemegula, doručila všetky potrebné dokumenty na pokračujúce stavebné konanie na buď legalizáciu alebo odstránenie stavby. Tento termín bol 30.9.2018 a do tohto termínu spoločnosť Zemegula nedodala všetky potrebné dokumenty a požiadala stavebný úrad opäť o predĺženie lehoty na dodanie všetkých dokumentov. Táto stavba sa začala stavať 15. januára 2018. Máme 3. október a stavebník nedokázal za 10 mesiacov dodať stavebnému úradu všetky potrebné dokumenty na to, aby splnil zákonné povinnosti mysle stavebného zákona. Preto sa pýtam, či je tento stavebník dostatočne kvalitný, alebo spôsobili na to prevádzkovať túto nástupnú plošinu, prevádzkovať po prípade objekt, ktorý vyrasta za nami. Preto sme dneska poslali stavebnému úradu v Petržalke žiadosť o začatie procesu odstránenia tejto čiernej stavby, lebo je to čierna, nelegálna stavba bez stavebného povolenia. V tejto našej žiadosti je aj to, aby stavebníkovi nebola predĺžená lehota, lebo 3/4 roka je dostatočne dlhá lehota na doloženie všetkých dokladov, ale ani aby nebola uložená stavebníkovi pokuta. Z jedného jednoduchého dôvodu. Mohol by sa stať to isté, čo v Ráči, kde starosta pri čiernej stavbe najprv udelil pokutu a následne rozhodol o odstránení čiernej stavby a súd povedal, že dvakrát v jednej veci nemôžete vinníka potrestať. Tým pádom, keby mestská časť udelila pokutu, rovná sa to legalizácia stavby a môže sa to tu dostavať. Preto som požiadal šéfa stavebného úradu, pána Bajana, ktorý je zároveň starosta, aby čo najskôr začal proces odstránenia stavby. A taktiež ešte dnes sa obrátime na primátora, na magistrát, aby zrušil nájomnú zmluvu s touto spoločnosťou, lebo nie je možné, aby niekto za 10 mesiacov nebol schopný doručiť komplexnú dokumentáciu. Čiže maslo na hlave je u stavebníka, ktorý 10 mesiacov nevie doručiť dokumentáciu. Maslo na hlave je na magistráte, či už primátora alebo riaditeľa úradu, lebo za 10 mesiacov nevedeli od stavebníka dostať komplexné materiály a nevedia sa starať o tento objekt. Jednoducho od roku 2016 je známe, že to je v havarijnom stave. Je to maslo na hlave stavebného úradu, ktorý podľa rozhodnutia prokurátora porušil stavebný zákon tým, že povolil tieto sanačné práce a odstránenie nástupnej plošiny a schodísk z národnej kultúrnej pamiatky most SMP. Taktiež dôležitá otázka, na ktorú nikto nezodpovedal do dnešného dňa, kde sa nachádzajú rampy schodísk z mostu, kde sa nachádza drahý rúžový mramor, ktorý bol na nástupnej plošine, ktorý bol na schodiskách a kde sa nachádzajú ostatné časti národnej kultúrnej pamiatky most SMP. Do dnešného dňa na to neodpovedal magistrát ako vlastník, neodpovedal na to stavebník
a nemáme informácie ani zo stavebného úradu. Preto je pre mňa aj podivné to, že polícia a prokuratúra zamietla aj naše trestné oznámenie pre poškodzovanie národnej kultúrnej pamiatky, nakoľko zmizli odtiaľto artefakty, ktoré boli súčasťou tejto stavby. Takže asi toľko. Ďakujem.